вобец. Кто сум? Туляцки! Viem jazdiť, plávať, poľovať, hvízd i domino hrať, dievčencom kurizovať. Ja som na auto vo vynikajúcej kondícii, môžete si siahnuť na moju romantiku. A nehovorím stále, miláčik. Vydaj sa za mňa. Prosím. Neber to tak tragicky. Človek môže rozhodovať iba o tom, či sa zachová statočne alebo chrapúnsky. Treba aj žiť, nielen sniť. To je zaujímavé. Ďakujem. Dobrý deň, milí televízni diváci. Pokračujeme v spomínaní na veľkého herca Karola Machatu a ja doplním herca s prekrásnym, nádherným, zvučným hlasom. To bude pre nás vlastne signál k ďalšiemu rozhovoru. Karol Machata a rozhlas. Ja som ho počúval ako dieťa. V tom rozhlase spĺňal to, čo sa od tej tvorby očakávalo, a síce, že hovor tak, aby som ťa videl. Karolov nádherný hlas, to nebola len otázka tónu a farby. Ja si myslím, že v Karolovom hlase bola jeho duša. A preto aj to obrovské množstvo a chcel by som povedať aj dosť výrazná, ak nie dominantná jeho činnosť mimo divadla bol práve rozhlas. Tá jeho bravurita spočívala v tom, že jednak on bol mimoriadne vtipný človek, vedel absolútne prežiť situáciu, ako si nádherne rozprával v Cyranovi z Bergeracu, ale pritom vedel výjsť von, spýtať sa na výsledok hokeja alebo futbalu a sa vrátiť v tej istej atmosfére, v tom istom rozpoložení, s tou istou emóciou. A je pravda, že v tomto bol on taký vtipálek, že rozosmieval aj tých mladších hercov. To som zažil s ním aj pri čaju pána senátora, ale ja som sa pripravil. A mám taký dojem, že bez tej kladnej emócie sa toto povolanie ani veľmi nedá robiť. Ja môžem skromne doplniť, že ja si myslím, toto, čo si pred chvíľou povedal, že to absolútne k tomu patrí. A nakoniec, ja si myslím, že ty ako herec musíš mať predovšetkým radosť. Áno. Lebo keď ju ty nemáš, tak ju nemôžeš ponúknuť. Ako nemôžeš ju ponúknuť. Ty musíš mať radosť, že to ide, že sa ti to darí, že sa s tým hráš. A toto on vedel. Pán Grimi. Migri, prosím. Áno, prepáčte, samozrejme, pán Migri. Už hodinu na to myslím, verte mi. Vravil som si Grízi, Mitri, Grimi, ale Migri? Pardon, Migri mi nezišlo na no, ja som, prosím, profesor Fabio Goli. Iste si spomínate, aj keď teraz... Teším, ale ako si... Áno, Gori, vy ste ten autor, teda nepriamy autor Sobáša. Brat mi rozprával. Prepáčte, vy ste brat? Karlo Migri k vašim službám. Teším, ďakujem. Dobro, ma veľmi sa na neho ponášate. Prepáčte, pán Grizi, ale tento blesk z jasného neba, ja bohužiaľ totiž nie... Bohužiaľ, ale povedzme, nekladiem si za vinu. Hoci nepriamo, dajme tomu zhodou okolností. Áno, to je to práve slovo. Zhodou okolností prispel som. Dovolte, predstavím vás mojej matke. Pádam do noh, veľmožné panstvo. Slyšie, že veľmožné panstvo chová dorosle kobiete. A ja mám což dla kobiet stosobného. He? Tak, no,
Pane Bože. Oh, A toto ako ceníš, čo? 5000 zlatých srebrem. 5000 zlatých? Tak. Na čo si ty sprostý? Veď maje to kúpim za to. A kdyby mne byl učišňony, nedal bym ich za 10000. Prosil kondač. Jestem zbankrotovaný fabrikant z Krakova. To jedno zachovalo. Čo? 1000 dan. Nemôže byť možná. Lež vieš, pani, co? Mám bogatého brata v Pešti. Zostavie vien za 1000 zlotých zostavie do povrotu peniozy. A kontrakt sa napíše na 1200. Teraz mi vlastne napadlo, Karol Machata zomrel 3. mája 2016. My robíme o ňom herecké legendy a spomíname na neho. Na jednej strane mi to bolo aj ľúto, že sa to nestihlo, povedzme, za jeho života, ale je zaujímavé, že na druhej strane to mi ale bolo sympatické, že to bol človek, ktorý sa chcel prezentovať len prácou. Svoje nejaké osobné veci, alebo ja neviem, popularizačné seba samého, je zaujímavé, že toto odmietal. Musím povedať teda za redakciu, že boli tu na ponuky ešte za jeho života, teda, že aby prišiel porozprávať o sebe, odmietal to. Ale si myslím, že zasa je to nádherné, že odovzdal tú svoju prácu, že sa chcel prezentovať nejako inak, len tým, že aký bol herec a aký vklad do toho dal. Na sekundu sa vrátim k tomu, ako, že Karol, nebol to ten typ, ktorý ako, samozrejme, nikomu v tejto chvíli nechcem ubližiť, že je nešťastný, že každý druhý deň nie je na titulnej strane. Áno. Ale nepovedal by som a netvrdil by som z toho, čo ja som ho zažil a pocítil, že nemal radosť z toho, keď niekto povedal, alebo naznačil, alebo vyjadril, že sa mu to páčilo, že ho to obohatilo, že bol šťastný, že som ťa videl hrať. Mal satisfakciu nejakú, áno. Ale to je tá miera, čo asi Karolovi stačila. Asi mu to stačilo, lebo v tom videl absolútne naplnenie toho, prečo to robil a ako to ponúkol, ako mu to ponúkol. Erla, ostáva ti rok života. A 40 rokov si po mne statočne sliedil. To je náš účet. Pamätáš, čo sme sa v tej začmudenej krčme hádali? O tom nepochybuj. Tvrdil si, že ľudská neschopnosť predpovedať konanie iných, to, že nedokážeme do našich úvah zabudovať náhodu, to sú dôvody, prečo väčšina zločinov ide na javo. Moja téza naproti tomu znela, že práve spletitosť ľudských vzťahov umožňuje páchať zločiny, ktoré nemožno odhaliť. Uzavreli sme v mladíckej skupnosti osudnú stávku. Pamätáš sa? Máš pravdu. Tú stávku sme vtedy uzavreli. Nemyslel si, že ju dodržím, čo? Nemyslel som si, že takú stávku môže nejaký človek dodržať. Vidíš? No, dodržal som tú stávku, že v tvojej prítomnosti spácham zločin a ty nebudeš schopný mi ho dokázať. Ja by som sa bál nejak tak ako povedať, že si chránil svoje súkromie. Mali sme taký podobný typ, keď už o tom hovoríme, tiež velikána herectva, Cibora Filčíka, ktorý tiež ako to bol nedobytný hrad. To muselo trvať nejakú dobu a muselo
museli byť nejaké skutky a príčinnosť, že on ťa pustil k sebe. Áno. Hej? A to tiež bolo tak ako, tiež si tak chránil nejak svoje ja, svoje súkromné, svoj privát, ale pokiaľ išlo o herectvo, tak to boli dvere otvorené do Korán. A to bolo to isté aj u Karola. Ale že by nemal radosť z toho, ako mu vyšla rola, aký bol aplaus. No, on mal obrovský úspech u divákov. Čo zaznelo v hľadisku po padnutí opony, tak to by som netvrdil, pretože ja som v tom zrkadle, keď sme prišli do šatnice, videl tú spokojnosť, aj keď kropaj na čele, alebo niekedy možno aj slza v oku, ale to by sme dávali Karola troštičku mimo vlastnosti, ktoré sú vlastné každej ľudskej bytosti. Keď sa raz človek postaví proti sebe a vykoná niečo strašného, zabije človeka pre ženu a potom tú ženu nedostane, musí ju znenávidieť. Keby bola taká ako my, keby musela trpieť, potom by som azda mal i ľútosti k nej. Ale ona je šťastná. Usmieva sa. Usmieva. Veríš, že je šťastná? Áno. A preto ju nenávidím. Preto chcem, aby bola zdravá. Aby stratila svoj svet. Svoj krásny svet, v ktorom teraz žije spolu s ním. Nech sa vráti do tohto sveta. Ničomného, podlého. Do bahna, v ktorom sa topíme aj my. A nech tu stojí sama, opustená, bez nádeje, bez dôvery. Lebo jeho tu nenájde. Keď ona bude zdravá, on bude mŕtvý. Myslím si, že v hereckom povolaní je veľmi dôležitá, samozrejme, empatia. Dvaja ľudia, ktorí, ja neviem, spolu hrajú na javisku, je to nesmierne dôležité. A ako som ťa aj tieto dve stretnutia počúval, sami potvrdzuje, mám aj ja takú skúsenosť, že to priateľstvo, ktoré vznikne cez profesiu, že tí dvaja ľudia na tom javisku pri práci, že si porozumejú, že skrátka sa vedia počuť, sa vedia, ja neviem, na seba pozrieť, že jednoducho sa vnímajú, že tam funguje nejaká chémia, tak je vynikajúce, že cez toto zblíženie potom sa vlastne zblížia aj ľudsky a eventuálne môžu opekať špekáčky na záhrade. Tak, ak toto rezonuje medzi tými partnermi, tak samozrejme, že tá reťaz tých vzťahov a priateľstva sa predlžuje a má pevnejšie a pevnejšie okovy, pretože ja viem, ja to cítim, ja som o tom presvedčený, že keď ja na tú bínu vyjdem, tak v tom Karlovi mám oporu. Som podliak, podliak. Prežili sme spolu pár pekných dní. Ja sa na teba nehnevám, aj keď si sa veľmi zmenil. Ale pohlo sa v tebe svedomie a to je dobre. To je dobre. Prisahám ti, že to s Kristinou, to bolo iba také mámenie. Pane Bože, vy ženy. Na Kristinu sa nehnevaj. Dieťa sa narodilo mŕtve. Hádam, le neveríš rečiam, čo trusí pán Čucha? Je pravda, vtedy som ju stretol, keď odprivadila muža, ale a ja som si povedal, že sa jej budem pomstiť, dokiaľ len budem žiť. Tá žena je moje, je naše nešťastie. Musíš to pochopiť, Eva. Pochopiť a odpustiť, ak ostane čas. Spravím všetko, aby si sa vyliečila. Začneme nový život. Cítim, že už je neskoro.
Je suis. Нет, нет. Je suis. Je suis. Tu es. Tu es. Et. Tu es. Elle est. Elle est. Elle est. Elle est. Nous sommes. Nous sommes. Vous êtes. Vous êtes. Oui. Ils sont. Elles sont. Elles sont. Répétition, mademoiselle. Je suis. Il fait fort chaud. Il fait fort chaud. Je m'en vais. Dnes máme prvého, vikont. A nie, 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 milostivá pani, nie, nie. Vaša slečná dcera hovorí po francúzsky už tak pervers. Perfektne, že by nebolo fér aj naďalej brať peniaze z hodiny. Naopak, bude mi veľkou cťou, ak budem smieť aj naďalej navštivovať váš dom za účelom konverzácií. V 92. roku, keď odišiel z divadla, tak ešte pracoval asi trikrát v televízii. Vlastne to boli tie poviedky Dnes večer hrám ja. Potom to bola inscenácia, ktorú nakrútil s Frankom Chmielom, nedávno zosnulým režisérom Psí život. No a posledná, vlastne predposledná inscenácia bola Spomienky na lúčenie. Bola to jeho predposledná inscenácia v režii Romana Petrenka, na ktorú ťa pozývam, aby si si Karola pozrel v jeho parádnej úlohe. Štefan, ja ti chcem poďakovať za návštevu. Tebe osobne chcem zaželať veľa zdravia, síly a entuziasmu, aby to stále takto pokračovalo, ako to bolo dnes, že som mal pocit, že tie roky sa až tak nás nedotkli. Mal som pocit, že sme sa vrátili niekde spred 20 rokov a to je dobré.